istá slečna hovorila svojmu snúbencovi, mali sa zobrať, že vieš čo, keď som chodila do školy, som bola veľmi dobrá žiačka, mala som jednotky. A snúbenec povedal, no vidíš, aká je tá príroda spravodlivá. Takže chvála Bohu, už máš trojky. No, ja nebolo som... to smiešne? Veľmi, no, veľmi, áno. Ja som sa zabudli zasmiať. Áno, ja jasné, som nepochopil vôbec. Nie, lebo ja sa smejem na každej vašej hovedine a vy ste ticho. No lebo ty si inteligentná. Ale nám dala. A čo tu čakáš od nás? No. Však sa na nás pozri. Však ti aj platíme za to.